Technika. V tejto kapitole sa dozviete, ako vybrať správny telefón, kameru, mikrofón či svetlá príslušenstvo na natáčanie. Pozrieme sa na to, ako najviac vyťažiť z techniky, ktorú už máte, do akej techniky by ste mali investovať a ako docieliť, aby aj lacná technika vyzerala a znela ako drahá technika za tisíce eur. Začneme tým, čo má pravdepodobne každý jeden z vás. Telefón. Telefóny sú v dnešnej dobe na tak dobrej úrovni, čo sa týka videa, že aj niektorí z najpopulárnejších tvorcov na YouTube kompletne všetko točia na mobil. Medzi výhody telefónov oproti kamerám patrí lepšia stabilizácia, na ktorú nepotrebujete gimbal, lepší dynamický rozsah a softvérové spracovanie videa, oveľa väčšia jednoduchosť, keďže nepotrebujete žiadne znalosti používania kamier, aby ste mobilom natočili dobre vyzerajúce video. A takisto fakt, že na mobile môžete video rovno zostrihať a aj uploadnúť. Aký telefón je však ideálny? Je nesporným faktom, že kráľom mobilného natáčania je už dlhé roky iPhone. Na úroveň iPhoneu sa zatiaľ žiaden Android úplne nedostal, aj keď mnohé sú veľmi blízko, tak na 95%. Akýmkoľvek iPhoneom teda nič nepokazíte. Čo ale ak chcete točiť Androidom? Androidy majú oproti iPhoneom výhodu v tom, že väčšinou ponúkajú profesionálny mód natáčania, s ktorým si môžete nastaviť každý aspekt videa presne podľa vás. Výhoda aj nevýhoda Androidov je, že ich viete kúpiť za akúkoľvek cenu, od 50 eur do vyše 2000 eur. Tu samozrejme platí, že čím je telefón lacnejší, tým horšie natáča. Ak chcete natáčať naozaj kvalitne a máte na to budget, určite by som investoval do flagship telefónu alebo inak povedané vlajkovej lode. Napríklad, ak si namiesto Samsung Galaxy A série trochu priplatíte za S sériu, skok vo videokvalite je enormný. Napriek tomu však nemusíte vysoliť 1200 eur za najnovší ultramodel. Ja mám napríklad klasické S-ko s trochu vyšším uložiskom na 256 GB, ktoré sa vám určite zíde, ak chcete točiť veľa videí. Tento mobil som kupoval iba 3 mesiace po vydaní, ale chytil som na neho takú zľavu, že namiesto 900 eur ma vyšiel na niečo vyše 600. Ak však nemáte rozpočet na najnovší flagship telefón, oveľa viac sa vám oplatí namiesto lacného budget telefónu za rovnakú nízku sumu kúpiť prémiový telefón, ale z minulých rokov. Telefóny staré rok, 2 alebo 3 sú výrazne lacnejšie, než keď boli nové. A väčšina technologických youtuberov ich používa za lepšiu investíciu než lacné modely, keďže kvalita výroby je aj po tých rokoch stále oveľa lepšia a je tiež menšia šanca, že vám budú sekať. A hlavne natáčajú kvalitnejšie video. Pokiaľ však kvalitu vášho videa chcete posunúť na ešte vyššiu úroveň, určite sa oplatí investovať do kamery. Kamera. Je mnoho typov kamier a určite nebudeme mať čas na presné detaily a odporúčania. Napriek tomu vás však môžem nasmerovať tým správnym smerom podľa toho, aký typ videa chcete točiť. Streamery, prípadne tvorcovia, čo točia za stolom, často využívajú webkamery pre ich jednoduchosť a ľahké prepojenie s počítačom. Podľa mňa je ich kvalita na nešťastie vo väčšine prípadov podpriemerná a lepším pre vás bude, ak si k počítaču pripojíte telefón. iPhony aj Androidy takéto prepojenie podporujú priamo, ale takisto existuje mnoho aplikácií, ktorými si telefón pripojíte k počítaču či už káblom alebo bezdrôtovo. A zrazu máte kvalitnú webku aj mikrofón. Ak chcete točiť outdoorové videá, je tu dlhoročný král akčných záberov GoPro, alebo tiež novšia spoločnosť Insta360, ktorých zábery sú v mnohých prípadoch oveľa viac praktické. Na štúdiové alebo celkovo kvalitnejšie zábery odporúčam modernú bezzrkadlovku. Takáto kúpa veľmi záleží od vášho rozpočtu. Opäť za kameru aj s objektívom môžete vysoliť tisíce eur. Ak chcete kvalitu a zároveň nižšiu cenu, môjim odporúčaním je Sony ZV-E10. Má kvalitný obraz, vymeniteľný objektív, ktorý môžete neskôr upgradeovať a hlavne má množstvo moderných funkcií. Medzi ne patrí napríklad priame prepojenie s počítačom cez USB-C. Väčšina kamier potrebuje externé zariadenie ako napríklad Elgato Camlink, aby ste ich mohli používať ako webkameru. Tu vám však stačí zvoliť mód streamovania a pripojiť kábel. Jedinou nevýhodou je, že aj keď kamera natáča 4K, tento streamer mód je dostupný iba v 720p, čo nie je ideálne na natáčanie videí, ale ako facecam v rohu vášho videa je to viac než dosť. Oveľa dôležitejšie ako kamera je však váš mikrofón. Veľmi jednoducho si vysvetlíme druhy mikrofónov, aby ste sa mohli rozhodnúť, ktorý je ideálny pre vás. Podľa káblov ich delíme na klasické USB mikrofóny, XLR mikrofóny a bezdrôtové mikrofóny. USB mikrofóny ako napríklad Rode NT USB Mini sú ideálne v 90% prípadov. Stačí ich len zapojiť do počítača, mobilu či tabletu a nahrávate. XLR mikrofóny potrebujú špeciálny kábel a zvukovú kartu, aby ste s nimi vedeli nahrávať. Ich výstup je kvalitnejší ako pri USB mikrofónoch, ale osobne si myslím, že pokiaľ nie ste audio profesionál alebo hudobník, alebo nepotrebujete Shure SM7B na váš podcast, USB mikrofón vám bohato stačí na všetky vaše potreby. Ak často natáčate za pohybu alebo v exteriéroch a potrebujete snímať dialógy osôb, bezdrôtové mikrofóny ako napríklad Rode Wireless Me sú tá správna cesta. Alternatívou sú tiež lavalierové mikrofóny alebo lav mics, ktoré si človek pripne na outfit. Kábel z nich môže byť pripojený do externého nahrávacieho zariadenia alebo tiež do bezdrôtového mikrofónu, ktorý signál bude vysielať do vášho mobilu alebo kamery. Shotgun mikrofóny sú najčastejšie používané ako mikrofóny priamo ku kamere alebo mobilu, ideálne na vlogovanie alebo eliminovanie okolitých zvukov. Keď už je vás dobre počuť, druhou najdôležitejšou vecou je, aby vás bolo dobre aj vidieť. Svetlá a príslušenstvo. Tvorcovia ako MrBeast svojimi analýzami dokázali, že ak je video hneď zo začiatku dobre nasvetlené, reálne sa zvýši vaša AVD a publikum pozerá dlhšie. Na dobre osvetlené video však nemusíte kupovať drahú techniku. Najlacnejším osvetlením je krásne denné svetlo, ktoré ma z veľkej časti osvetľuje aj teraz. Ak je práve noc alebo nemáte prístup k oknu,
scénu, je v poriadku využiť aj lampy, ktoré máte doma. Ideálom je použiť LED lampy s bielým svetlom, aby vaše video nebolo nepríjemne žlté. Profesionálne svetlo, ktoré odporúčam ja, je napríklad Elgato Ring Light, ktoré zároveň funguje ako statív na kameru a svojím kruhovým tvarom vám príliš neťahá oči, keď na vás svieti. O krok vyššie sú softboxy, ktoré svetlo zjemnia, aby na vás nebolo príliš ostré. Podobný efekt ale môžete dosiahnuť, ak je vaše silné svetlo prekryjete papierom alebo látkou. Okrem spomínaného Elgato statívu sú tiež populárne klasické veľké statívy, malé ručné statívy a GorillaPody, ktoré môžete vytvarovať, aby ste kameru prichytili doslova kdekoľvek. GorillaPod môže vyzerať ako užitočnejšie oproti klasickému, ale treba dať pozor na to, že lacnejšie verzie nemusia udržať váhu celej kamery. Môže byť tiež náročnejšie nastaviť stabilný a rovný záber. V tom majú pevné statívy výhodu. Keď už máme hotový scenár a pripravenú techniku, je na čase video natočiť.